V dnešnej dobe sa globálne finančné trhy stretávajú s neustále sa meniacimi ekonomickými, politickými a technologickými vplyvmi. Tieto trhy prechádzajú obdobím zvýšenej volatility, ktoré je poznamenané neistotou spôsobenou geopolitickými udalosťami, meniacimi sa úrokovými mierami a inflačnými tlakmi. Investori a odborníci dôkladne sledujú trhy, aby identifikovali signály naznačujúce potenciálne oživenie alebo ďalšie zotrvanie v neistote. Pochopenie komplexnosti súčasnej situácie je nevyhnutné pre úspešné navigovanie v tomto dynamickom prostredí. Oblasť kryptomien sa v súčasnosti nachádza v prerážajúcom momente. S rastúcim záujmom o decentralizované financie a technológiu blockchain sa kryptomeny stávajú atraktívnou alternatívou tradičných investícií. Napriek tomu, že tento trh je známy svojou extrémnou volatilitou, mnohí investori využívajú príležitosti, ktoré prináša schopnosť rýchlej kapitalizácie na cenových výkyvoch. Súčasné regulačné snahy medzinárodných orgánov na posilnenie transparentnosti a bezpečnosti napomáhajú stabilizácii situácie, hoci výzvy ostávajú. Kryptomeny tak predstavujú dynamický a zaujímavý segment finančného trhu. Technologický pokrok, najmä v oblasti umelej inteligencie, výrazne ovplyvňuje fungovanie finančných trhov. Umelej inteligencii sa podarilo získať významné postavenie nielen v odhaľovaní skrytých trendov a rizík na tradičných trhoch, ale aj v optimalizácii obchodných stratégií v oblasti kryptomien. Moderné algoritmy a analytické nástroje poskytujú finančným inštitúciám a individuálnym investorom možnosť rýchlejšie reagovať na dynamické zmeny trhového prostredia. Integrácia umelej inteligencie do finančných systémov prináša nové paradigmy riadenia rizík a zvýšenia efektívnosti obchodovania. Automatizácia procesov a prediktívna analýza umožňujú identifikovať potenciálne nestability v reálnom čase, čo zlepšuje rozhodovacie procesy a minimalizuje dopady neočakávaných udalostí. Tieto inovácie zároveň prinášajú výzvy v oblasti kybernetickej bezpečnosti a etického zodpovedania, ktoré si vyžadujú koordinovanú reakciu regulačných orgánov a technologických expertov. Súčasný vývoj je tiež ovplyvnený rastúcou globalizáciou finančných trhov a neustálými snahami o harmonizáciu medzinárodných regulačných rámcov, čo je kľúčové pre adaptáciu na meniace sa podmienky. S prepojením trhov, kde problém na jednom kontinente môže okamžite ovplyvniť situáciu inde, je jasné, že tradičné metódy riadenia finančných systémov už nestačia. Nové technológie, najmä tie založené na umelej inteligencii, získavajú na dôležitosti, pretože umožňujú rýchlejšiu analýzu a reakciu na globálne trendy. Profesionáli v oblasti financií budú musieť prispôsobiť svoje stratégie a investičné modely s cieľom využívať nové príležitosti, zároveň však dbajú na riadenie rizik spojených s technológiami. Z pohľadu dlhodobej perspektívy možno očakávať, že synergický efekt medzi inováciami v oblasti umelej inteligencie a rastúcou dynamikou kryptomenových trhov bude naďalej katalizovať transformáciu finančného sektora. Záverom možno povedať, že dnešná situácia na globálnych finančných trhoch, vrátane kryptomenového odvetvia a sektora umelej inteligencie predstavuje dynamické a komplexné pole, kde sa stretáva tradičná ekonomika s inovatívnymi technológiami. Pre profesionálov v sektore je nevyhnutné sledovať tieto trendy, analyzovať ich dopady a prispôsobovať investičné prístupy súčasným podmienkam, aby dokázali udržať konkurencieschopnosť a reagovať na neustále sa meniace rozloženie síl.